ak sa niekto nazve romským politikom alebo v kvázi romským premiérom, vie, čo tým sleduje. Ja som tu není od toho, aby som hodnotil prácu a spôsob politiky, romskej politiky pána Mihoka. Ja som tu od toho, aby som Rómom pomáhal. Hej? A naozaj, aby som sa ich zastal, naozaj tých najchudobnejších. Viete, aj na mňa ľudia nadávajú. Hej? Nadávajú na mňa, že som degeš, že som nevzdelaný a že sa neviem obliekať pred médiami a že som neupravený pred médiami. Ja sa za to nehanbím. Ja sa za to nehanbím, že som sa narodil ako Róm. Ja sa za to nehanbím, ako politiku robím, ale hanbím sa za to, naozaj to vám úprimne hovorím, hanbím sa za to, že človek, ktorý ešte nie je v politike, sa nazve romským premiérom. Bohužiaľ, to mňa veľmi mrzí, ak má vzniknúť nová politická strana, naozaj, a bude lepšia ako doterajšie, čo boli za éru 90. rokov, naozaj dole klobúk. Ak vznikne nová romská politická strana, čo vieme, že vzniknú ďalšie dve a sú lepšie ako boli ostatné, naozaj dám klobúk pred nimi dole, nech nám ukážu správnu cestu a my všetci pôjdeme za nimi. To je veľmi jednoduché. Ak nastavia program tak a dobrý program pre tých Rómov, Rómovia ich voliť budú. Netreba všetkých Rómov házať do jedného vreca. Naozaj netreba, pretože tá situácia v romskej problematike sa mení zo dňa na deň. My tu ideme rozoberať romského premiéra, ktorého vo finále ja som ešte nevidel v médiách. Bohužiaľ, nevidel som ho v médiách verejne vystupovať. Je pravdou, ja som sa stretol raz alebo dvakrát s pánom Mihokom, kde ma informoval naozaj, že chce založiť politickú stranu, hej, a chce pomôcť Rómom. Ale ja hovorím jedno, čas všetko ukáže, hej, pretože ak niekto chce naozaj pomôcť Rómom, hlavne v tých chudobných osadách, mal by hlavne naozaj začať tým, že verejne ohlási v médiách zakladanie novej politickej strany. A viete, viesť politickú stranu, to nie je sranda, pretože každý rok tam máte audit, musíte sa pravidelne stretávať s členmi a čo je veľmi hlavné, musíte sa zastať Rómov. Naozaj, verejne sa musíte zastať Rómov, pretože ak chcete byť uznaní medzi Rómami, netreba za tými Rómami chodiť len vtedy, ak ja niečo potrebujem, treba za tými Rómami chodiť vtedy, keď oni potrebujú pomoc a hlavne, keď to finančná situácia toho rómskeho politika dovolí. To je jedna vec. Avšak z druhej strany musím povedať hlavne to, naozaj, že máme na Slovensku tri politické strany, ktoré sa nevedia dohodnúť na jednej spolupráci. Mňa veľmi mrzí naozaj to, že sme silní iba na Facebooku. Naozaj, čest dole, čest ľuďom a klobúk pred nimi dole, ktorí sa nebáli a išli so mnou do ulic. Neverte to, prosím, ako chválu. Naozaj, ja som není ani vajda, nie som ani romský vodca, nie som ani líder, pretože nikto ma tým nepoveril. Ja nemám súhlas ani ústny, ani písomný, že som romský líder za celé Slovensko. Ja som len predseda strany, ktorá obhajuje Rómov. Som predseda občianskeho združenia, ktorý naozaj chce pomôcť Rómom. A vytiahli sme už nejaké kauzy, hej? Ale tuto, aby sa niekto nazval, že rómským premiérom, no ako naozaj to je veľmi bohužiaľ skôr, ak to nie je doplaču, ak to není do smiechu, tak je to bohužiaľ doplaču.